5. apríla oslávil nevšedné životné jubileum pán Milan Vrubež z Holíča. V deň jeho 90. narodenín prišli oslávencovi poblahopriať primátor Zdenko Čambal a Mária Votrubová z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva. Jubilant nás prekvapil svojou čulosťou a iskrou v očiach. Dlhovekosť mu osud daroval ako dedičstvo jeho rodiny. Na to majú zásluhu rodičia. Stále sa traduje, že zdravie získávaš od matky. Matka ti dáva život aj zdraví, a to je možná aj s tým. Naši mám tam súrodencu, ktorí sa dožili 94, matka 97. No tak možná, že to je tým, že je to. Pochádzali totiž ani z Kopane, z Vrbovec. A tam žili chudobne. Takže možná aj tak získali to zdraví tam a to potom prenášali na další potomstvo. Pán Vrubež je rodákom z Holíča. Detstvo i čas mladosti prežil v miestnej časti Betlehem. Zo 4 súrodencov zostal jediný. My sme žili v takém hektickém dobie, to bola akorát fronta. Naše hračky byli házať granátama, tam našli sme všade more, všelijaké municie a do ohňa to strílalo a to byla naša jako zábava. Už viac ako 40 ročia žije pán Vrubež sám. Všedné dni mu spríjemňujú syn i dcéra. Rovnako ho poteší i návšteva niektorého z 8 vnukov či pravnukov. Teší sa pomerne dobrému zdraviu. Zrak, sluch i nohy mu ešte slúžia. O seba sa dokáže postarať. Jeho najväčšou záľubou je záhradka, na ktorú sa ešte prednedávnom odviezol na mopede. Keď bolo možné, dívam sa na ten televízor, keď sú tam nejaké také programy, ktoré sú takové, jak bych povedal, ze života. Vidíte, také o histórii a také niečo, to mám rád. Aj knihu si občas prečítať, alebo noviny? Noviny si odobieram, knihu si prečítam také. Aj za prítomnosti dcery a zaťa jubilant zaspomínal na pôsobenie v Holíckom športovo-streleckom klube, ktorého bol spoluzakladateľom a dlhoročným členom. S radosťou sa v spomienkach vrátil aj k svojmu takmer celoživotnému zamestnaniu v Holíckom Priore. Vtedajšie vedenie podniku ocenilo jeho príkladné plnenie úloh odznakom vzorného pracovníka obchodných domov. Ja som tam bol od samého začiatku, až keď som tam bol, robil som prevádzkar, zástupcu riaditeľa, až potom neskúrej, potom také titule, že ja som miel rád ľudí, ja som chodil ľuďma a stále som byl pri ľuďoch. Takže aj tí ľudia ma veľce dobre poznali. A tí všelijaké také vyznamenania, alebo to patrí snáď k vieci. Pán Vrubež vďačne prijíma život so všetkým, čo mu prináša. Teší sa z každého nového dňa. Pri otázke o ďalšej budúcnosti vyjadril jedno nevšedné prianie. Abych sa svedel sám o sebe postarať. A to bych chcel aj do budúcna. Lebo to je byť nekomu na obtížke, to nemajú tolik starostí vlastných, tak nechcel bych to. Prípitkom pálenkou z jubilantovej vlastnej úrody primátor spečatil želanie, aby ešte ďalšie roky prežil v zdraví a v rodinej pohode. Symbolický pohár dvíhame aj my a pánovi Milanovi Vrubešovi v mene našej televízie prajeme, aby jeho ďalšie dni boli plné spokojnosti, zdravia a radosti v kruhu najbližších.